Monsterovci. Osoby a postavy účinkujúce v tomto programe sú vymyslené a neexistujú. Nie je totiž možné, aby existovali. Je to vylúčené. Toto už kde by sme boli. Táto som rád, nie? To, že sme sa tu dnes zišli na tejto narodeninovej Morikinej party, nie? A ja som pre Moriku, nie? To pripravil niečo, čo nemal ani americký prezident Putin. Jaj, Chruňo, táto čo bude zase za drblina? Morika, nechaj sa prekvapiť. Nechaj sa prekvapiť. To bude veľká vec. Ale vy ste už teraz, vy ste všetci napätí, čo ste prišli na tento, nebojím sa dokonca povedať, že až zábavu, na to, že čo to bude za dárček, ne? Ja už som taký hladný, že sa skôr teším na to prasa. Ja som už tu nejakú dobu, Makita, nehaj tak. Odprezentujem spevávo ten dárček, nie? Dá. Chruňo, táto čo si mi doniesol za daček? Táto čo je? Morika, ja pôvodne som chcel, že Jombon Jovi, aby prišiel ta nie, ale ten bol veľmi drahý, Morika, nie? Tak som tohto debila zavolal, lebo ten chodí všade za 60 000. Tá ľudia v šore stoja, svoje povedať sa boja. Na plede dobrá soja, pozor kus hnoja. Už o maličkú chvíľku uvidíte. Táto, ale to nikto nevidí ten rozdiel? Že jaká som ja charitatívna? Tá, Morika, to nikto nevidí, ale ľudia sú totál komplet sprostí. Monsterovci. Táto nikto nevidí? Nikto to nevidí. Tak, Chruňo. Neskač mi do reči, ja ti neskáčem. Táto nikto nevidí, koľko my, monsterovci, dávame na charitu. Tá kamaráti, dobre počúvajte vy kamaráti. Skúste vy vyzbierať, 70 000 korún a dať do detského domova. Skúste. Na Červený kríž, Chruňo. A potom na kríž zavesiť, nie? Červený treba z kríž. A táto tie huby, čo som ja predávala tam v Prešove. Ten je jeden hub. Stal originál 500 €. Ja som ho predávala za 500 korún. Nosila som 10 rokov tie huby, to je pravda. Ale to nikto nevidí ten rozdiel, že jaká som ja charitatívna. Morika, to nikto nevidí, ale ľudia sú totál komplet sprostí. A Slováci ako to bôž, nie? Lebo, viete, znáte, čo sa hovorí? Hovorí sa, že Slováci sú ako národ holubiči, nie? Akože máme krídla, nie? Ale my neodlietame do teplých krajín. Neodlietame, pretože nie všade nám potrebné vízum. Ani všade nám dajú vízum. No, tá. Tak, Chruňo, daj džinga, nie? My sme národ holubiči a preto máme všetci rodinných príslušníkov. Ten rím bol iný trochu na konci, len v rámci gradácie som zmenil AB na BC. Teraz uvidíte, čoho sa ešte dočkáte. Ja by som bol teda svatý Chruňo, ne? A ja by som bola panna morská. Chruňo, ja už som jak na ihla. Morika, ešte vydrž chvíľu, ne? Ja chcem povedať, že čo sa stalo v jednej dedine, ne? V kostole farár ukazuje fotografiu, ne? Na jednej strane je matka Teresa, ne? A na druhej strane sme my s Morikou, ne? Monsterovci, ne? Ale matku Terezu nikto nepozná. Monsterovcov nás okamžite, ne? Okamžite, ne? A si nás milia s matkou Terezou, teda mňa, ne? Si nás milia. Lebo my máme aj tak ako dosť rovnaké povahy, ne? I sa ako činmi sa vyrovnávame, ne? I fyzicky sa trochu podobám, tak keby som si šatku dal, ne? Tá ma napadá, či by som nemal ísť do Varšavy, do Vatikánu, nie? Sa dať zasvetiť. Vysvetiť, Chruňo, nie? Súbežne s tým by som aj to urobil, nie?
A potom by si bol, jaký by si bol svatý? Ty víš, čo by som bol ja by som bol teda svatý, že svatý Chruňo, ne? A ja by som bola panna, morská. Akože, jak tie tri kočiatka, akože furt neodomknú tomu vlkovi, ne? Nie, ale vážne. Vážne. Marquis de Sade. My dvaja končíme s našou show. Pokiaľ nám niekto nedovolí, aby sme si slobodne vymýšľali o tom, kto kde chlastal, kto kde sa ožieral, pozvracal sa a obchytkával niekoho, To my končíme. Som Marquis de Sade, ale pokojne mi hovorte Václav Zamíka. Už vás máme dosť. táto je úprimný, nie? Tá úprimný Morika, ale závislý. A von! Ta neublížili sme vám a aj tak odchádzame preč. Ta nie kvôli novinám. Nasral to pes. Tá ideme do Vyškovca nakupovať, nie? Monsterovci.